Čaute, opäť zdraví 12. A tentokrát to bude naživo záchranná akcia. Takže sledujte. Bude celkom komické. Zachrániť cigarety. Čo tam máš? Tam je iba krabička. Tam je iba krabička. A kam si padla? Hen tam. Zistíme. Zistíme to. Ale prázdna či plná? Čo? Cigarety padli. Ideme robiť záchrannú akciu. Máte, tak ja ti vyšla daj, ja si kameru. Ne, to musí byť to musí byť selfie robené, ne no. Nevadí, ale sranda. Veľmi dobre. Tu je mimo kameru. Už som znova pri kamere. Kameruj ma. Ríšo sa, že zachránime cigaretu. Počkajte, idem z väčšej výšky kamerovať. Ale lyžičku zeber. Lyžičku. Tak cigaretu už nemusíš brať? Hen, pri krabičky. Kým telefonuješ? To je môj telefon, hej. No jak ne, je. Nepadni tam, prosím ťa. Jooo! Zabil bez filtru. Zabil cigaretu. Tu zabil bez filtru, to mi je ešte pre ten filter chod. Zahoďu. Ešte pre ten filter chod. Zahoďu, Richard. Aby ti tam nepadli do... Ale nie, zahentého. To si zabil úplne podobná. Ale nie, že tam padnú nohy. On sa namočí, ja tomu verím. Namoč sa. Ale oheň mi najprv. Fuko, poď neký do kamery. Najprv mi ho doheň, píše. Najprv mi ho doheň, potom sa môžeš aj okúpať. To je ono, chlapci, to je pravá akcia, kurva. Ukonč. Čaute, to je 12. Majte sa. Backside kamera, čo robíš? Hej, originál. Také mužky do... Povedz niečo na kamere, niečo múdre. Čo inteligentné. Ďakujem. Niečo múdrejšie skús. Opäť sa pripájam a zdravím všetkých fanúšikov a ľudí verných mne. A na ceste do Kamenača som momentálne, aj s kolegovcami. A tak no. Takže to je zatiaľ všetko. Zatiaľ čaute. Ďalšie prihlasovanie. Tentokrát už na ceste z Kamenáča. A akože čakať henty vzadu, to je proste výhra. Máme godnoví svoje. Fukoty. Takže tak nejako. No a uvidím, teraz sa to vyvinie. Je to dneska druhýkrát. Takže hádam. Nejako dostaneme domov do nejakej hodiny. Fuko to odhaduje, že to bude až 30 hodín domov. Keď nie 2. Takže uvidíme no. Ale budeme čo najskôr. Takže zatiaľ, čaute.